Vítajte v podcaste Zasaď NFT a Zožen budúcnosť. Robo, ja ťa tu vítam, takisto aj s Martinom. A dnes sa budeme baviť na tému Arbol, NFTčka, stromy, Paraguaj a rôzne témy. A ťa rovno aj výzvem, pretože som si práve jedno tvoje NFT kúpil. Chcem, aby si komunite porozprával, na čo to slúži, ako to vyzerá, čo z toho môžu očakávať, nejaký tvoj príbeh. Čiže bude nás čakať dnes dosť zaujímavých tém spoločne a krok za krokom si každú jednu z týchto tém pustíme a spoločne prejdeme. Robo, ja ťa ešte raz vítam na tomto našom spoločnom podcaste. Predstav nám Arbol s krátkym príbehom. Čo to je a ako to vyzerá? Juraj, ďakujem pekne, pozdravujem aj ja divákov a poslucháčov. No, takže pýtaš sa, čo si to vlastne kúpil v rámci toho Arbol NFT. V podstate kúpil si podiel v projekte, ako si už spomínal, výsadby eukalyptovej plantáže 50 hektárovej v Paraguaji. To je to, čo si kúpil. Hej? No. Rozumiem. Tak možno keď nám trochu predstavíš, že ako tento nápad vôbec celý vznikol, nielen, že čo som si teda reálne kúpil, ale trošku aj niečo z tej vašej histórie, aktuálnej situácie, kde sa dnes nachádzate, čo očakávaš od ľudí a kde by to mohlo byť o pár rokov, aj s nejakými dopadmi. Poďme sa do tohto pustiť, čiže trošku k tej histórie Arbolu. Tak vlastne história tohto projektu, toto už je 5. projekt poradí od roku 2012, ktoré v podstate začal pán Gejdoš, môj svokor. Hej, v roku 2012, keď tam sa rozhodol niečo začať realizovať. No a ja nadviazal som, alebo nadvezujem na to jeho know-how, ktoré už tam od toho času za tých posledných 12, respektíve 13 rokov máme a na tie jeho skúsenosti. Ja pred týmto projektom som ešte urobil sám akciový projekt s mojimi blízkymi priateľmi, ale to je súkromná akciová spoločnosť. Je tam vlastne kúpených dneska 114 hektárov a vysadených 100 000 stromov na 80 hektárov. Takže toto boli moje osobné akoby začiatky. V roku 2022 sme začali tento prvý projekt. Môj. No a potom som sa stretol s tým, že som videl vlastne... No ako si sa dostal k tým NFTčkám vlastne? Áno. Toto je to. Toto je to, že dostal som sa cez kamaráta, ktorý je súčasťou Vexa. Hej? No a on má 3 roky, ako keby mi stále dával do pozornosti, že tu je nejaký digitálny svet, že tu sú nejaké kryptomeny, nejaké digitálne nástroje. A ja som to absolútne odmietal. Za tým som nič nevidel. Až kým som nevidel projekt Amantius. Rozumiem. Hej? Čo je vlastne projekt, kde za tými NFTčkami stoja nejaké apartmány v Dubaji. A toto mne docvaklo, že my v tom Paraguaji máme komoditu, máme stromy a máme tam pôdu v tom prvom projekte. Hej? Čiže tiež vieme za to NFTčko, ako keby to NFTčko zakryť niečím hodnotným, čo má hodnotu. Pretože dovtedy to, čo som ja videl v rámci NFT, boli nejaké digitálne obrázky, ktoré z môjho pohľadu nemali žiadnu hodnotu, ale nechápal som, ako môžu stať 100 000 eur. To nechápem ani ja dodnes. A to už som videl v tom svete kryptomien hocičo a tieto obrázky opičiek, naozaj to je veľmi zvláštne, by som povedal. Určite, ja možno na to aj nadviažem. Technicky v podstate je to podcast pre našich poslucháčov, aby sme to viac priblížili. Že v rámci NFT priestoru sa pohybujeme v asetoch, kde chceme do toho reálneho sveta priniesť reálne projekty. Čiže Arbol je jeden z nich. Čiže tá tvoja história, k tomu rozumiem správne, že to už za sebou máš to z toho bežného sveta, svojich investorov, svoje projekty, ale vďaka tomu, že si nahľadol do tohto sveta, si videl priestor, ako sa zobraziť aj ľuďom, ktorých možno nikdy si nevidel, nepoznáš ich a takýto digitálny nástroj sa vie rozširovať kdekoľvek po svete. A dáš priestor s dobrým projektom komukoľvek do takéhoto projektu vstúpiť. Rozumie tomu správne? Presne tak. Ja som si uvedomil, že v podstate nejakých 400 miliónov ľudí dneska sa hýbe v oblasti, alebo už určite viacej ako 400, že? Sa hýbe v oblasti
digitálne, v tom digitálnom svete. A toto je budúcnosť, ja si myslím. A jednoducho chcel som prepojiť, ako si spomenul, to, čo je ten reálny svet s reálnymi hmotnými vecami s tým digitálnym svetom. No a toto bola pre mňa akoby výzva. Ja to berem stále ako pilotný projekt, lebo 50 hektárov je málo. Rozumiem. My by sme tam chceli vysadiť okolo 10 000 hektárov. To, čo tam dneska máme, je dokopy tá skupina ľudí, dneska už 7. projekt sa realizuje, tak je tam 1,5 milióna stromov, už tam rastie. Takže toto bude taký menší projekt, 65 000 stromov. No tak to je hodne menší. 62,5 tisíca stromov, tak. Čiže pilotný projekt a využil si vlastne na zápis nejakého vlastníctva, hej, povedzme, a práve NFT. Čiže na to by som nadviazal, že keď si mal predtým nejaké iné predchádzajúce projekty, kde si mal povedzme nejaké akcie a tak ďalej, určite to bolo komplikované. A teraz to vlastníctvo vlastne je realizované presne cez blockchain veľmi jednoducho, čiže NFT ako technológia môže v budúcnosti presne slúžiť na takéto projekty. Že je to oveľa, aby som povedal, zmysluplnejšie, tá technológia ako taká, a ju využiť presne na nejaké projekty reálneho sveta, nie na nejaké obrázky. Lebo ako bohužiaľ, tu musím akože pripomenúť, že NFT ako také je proste perfektný nástroj zápisu nejakých práv nejakej osoby. Len bohužiaľ proste my sme sa tu dostali do nejakého obrázky a nejaké proste opičky a tak ďalej. Čiže ľudia majú možno, že voči tomu nejak taký akože zlý názor, ale Arbol je presne dôkaz toho, že tá technológia má slúžiť na niečo takéto. Čiže je super, že aj na Slovensku vznikol takáto ukážka toho, ako má NFT naozaj fungovať. Tak to, čo chcem možno aj komunite ja odkázať, sú dva príklady. Jedným z nich si ty ako podnikateľ, ktorý mimochodom patrí k tým ukážkovým, že mal ochotu a chuť sa na túto tému pozrieť. A my, že sme mali aj schopnosti a možnosti tvoje vízie pretaviť do toho digitálu, do tých jednotiek nuliek, ja to môžem takto nazvať. A ak sa pozrieme aj na mňa dnes na čistý pekný príklad, ja som si to naschvál nechal na tento podcast, nech mám na to aj takú malinkú pamiatku, tak ja som si otvoril Vexo aplikáciu, mám tam vytvorené svoje vlastné konto, mám tam svoje vlastné prostriedky a za 4 sekundy som si kúpil aktívum v Paraguaji. V živote som tam nebol, prečítal som si o tom celom projekte všetko priamo na našej podstránke, ktorá existuje. Zrealizoval som nákup a to, že mám dnes v mojom marketplace obrázok, to je tak digitálna stopa, ktorá reprezentuje tento nákup, tak ja vám poviem, že čo je na tom pekné a aký mám s tým úmysel. Ja prídem do kvalitnej tlačiarne, dám si tento obrázok vytlačiť, dám si ho zarámovať a budem sa na neho pozerať ako na spomienku toho nákupu a pripomienky denne, že niekde tam vonku v Paraguaji moje aktívum má rásť. Pretože to je nákup na dlhodobo. Chcel som podporiť teba ako podnikateľa, lebo je to nápad, nás ako marketplace, ktorý to zrealizoval a s tým vyzývam aj komunitu, nech takto rozmýšľajú a zároveň vždy, keď príde ku mne návšteva, pýta sa to, čo je to za obraz, tak budem môcť hovoriť o príbehu. Veci sa vonku predávajú cez príbeh, ale pre mňa je to spomienka na celý život. Takže to je taký malinký odkaz aj k tomu, ako takéto veci že vznikajú a kam by sa mohli posúvať. A toto mi dalo zmysel, že ak viem pretaviť niečo, čo pre mňa dáva zmysel, a zmysel môžem rozstaviť na dva faktory. Jeden len preto, že sa mi to páči, ja to kupujem, a druhé, že z toho očakávam aj nejaké peniaze. Ak tieto dve veci viem skombinovať a podporím dobrú vec, tak to rozmýšľam ja. To bola odpoveď pre tú komunitu. Ale čím meníme ten svet, dnes hovorím, že Vexo, ale v rámci aj teba ako firmy, je, že sme mali možnosť, schopnosť, ochotu tú vec aj deliverovať, to znamená ju dodať. Ak si dobre, Robo, spomenieš od našich prvých rozhovorov, a Martin, ty tiež, kedy tie myšlienky vôbec vznikali, koľko právnych rozhovorov za tým muselo byť, aby sa reálna akcia cez digitálne aktívum dostala k človeku. A ako tam ten strom sa nakoniec vysadí, že ty, alebo aj ľudia niekedy nevidia celú tú stopu toho príbehu, vidia len cenovku, tak môj odkaz je, pozerajte na tie veci z dlhodobého hľadiska. Lebo sme komunita ľudí, či ste to vy poslucháči, my ako firma, alebo ty ako firma, ktorí dnes ten svet menia.
My sme prvými ľuďmi možno na tejto planéte, ktoré ukazujú ďalším generáciám, ako využívať moderné technológie a prispieť k niečomu lepšiemu na tomto svete. A preto nechám teraz priestor tebe, to som len chcel nám odkázať všetkým, že som na to aj hrdý, aj na každého poslucháča, ktorá táto téma zaujíma a chce si ju viac naštudovať. Že aj ty si otvorený tým debatám, že vieš aj iným podnikateľom ukázať, na čo je to dobré. Pretože teba si pamätám ako naozaj človeka, keď sme to tu dnes spomenuli, ktorý povedal, ja sa tomu nerozumiem, sprevádzajte ma. A na druhej strane ja som povedal, ja sa nerozumiem tým stromom. Sprevádzaj nás. Čiže jak takéto veci fungujú, a to je odpoveď pre našich poslucháčov zase z podnikateľského sektora, možno máte biznisy, ktoré by bolo rozumné zdigitalizovať, lebo sa otvoríte ľuďom, ktorí vás nevidia len na 100 metrov, 500 metrov z vášho okolia, ale možno do okola celej planéty. Takže Robo, teraz priestor pre teba, prípadne Martin. Toto som ja považoval za dôležité v našom podcaste povedať. A prečo som ten nákup urobil teraz? Aby sme tej komunite povedali ten skutočný príbeh. Tak kľudne ty pokračuj, aký to má reálny dopad na tvoje podnikanie alebo budúcnosť tvojho podnikania. Lebo nezdá sa toho tradičného, ale na čo využívaš túto digitalizáciu? Určite doplním, alebo ten môj pohľad spočíva v tom, že nielen, že niečo sa vďaka tým NFTčkám som pritiahol ja do toho môjho pola pôsobnosti, ale súčasne to vidím, že dala sa šanca mnohým ľuďom, ktorí sa inak osobne by ku mne v živote nedostali, pretože tie predtým projekty som robil klasicky, postavil som sa, alebo ľudia sa pýtali, vrátil som sa z Paraguaja, čo si tam robil. A som im porozprával, čo som robil, čo som videl, hej, že som kráčal nekonečnú cestu cez les eukalyptový a ja som netušil, že kedy to skončí, už ma nohy boleli. Jednoducho. A došiel som na koniec, lebo vždycky, keď sa tam ide, tak my skontrolujeme, ako tí naši partneri to tam všetko urobili. Oni nám síce z dronu posielajú priebežné fotky, priebežné videá a tak ďalej, lebo keď sa tam pošlú peniaze, tak my chceme vidieť, alebo oni nám musia zdokumentovať, čo sa urobilo, tak aby sme tam každý mesiac nemuseli lietať a kontrolovať ich. Hej? Čiže my presne vidíme, čo sme tam poslali, za čo sme tam poslali peniaze a presne vidíme, čo sa urobilo. A toto je jedna z tých vecí, ale čo som chcel povedať ešte predtým, keď si sa pýtal súčasť toho príbehu. Hej? Súčasťou tohto príbehu úplne v minulosti, roky dozadu je moja dcéra Sárka, ktorá mi darovala 17 eur, myslím to stálo. Firma sa volala Tree-Sled. Môžete si ju, do dneska existuje a vysadzajú nejaké stromy v Afrike. A jednoducho 17 eur zaplatila a nejakých 1, 2, 3 alebo koľko stromov mi povedala, tatino, tu máš darček, tu máš prívesok, taký lístoček a 3 stromy za to sa vysadili, myslím, niekde v Afrike. A ja, keď som vás stretol a stretol som tú myšlienku, že sa mi to spojilo, to NFTčko, digitálny svet a to, čo my robíme, tak jednoducho som si povedal, že pre takých ľudí, ktorí si kúpia to NFTčko aj za 19 eur napríklad. Áno, aj taká tam možnosť. Aj taká tam je možnosť. Tak jednoducho ja chcem, aby z tých 19 eur nemali 19 po tých 10 rokoch, keď sa keď tie stromy sa budú zhodnocovať, ale aby mali násobok tých 19 eur. Hej? Čiže jednak sa niečo podporí, vyprodukuje sa nejaký kyslík, to je ten vedľajší ako keby produkt, ktorý je nevyčísliteľný. O tom sa môžeme ešte pobaviť, že koľko. Áno. Ale jednoducho, že tí mladí ľudia môžu sa zapojiť do niečoho a keď sa veľa ľudí zapojí, to je tá šanca, ktorú my máme. Ako keby kolektívne my môžeme niečo tvoriť. Ale nie len na Slovensku, ale cez tie NFTčka to si môže kúpiť niekto v Austrálii, v Kanade, kdokoľvek. Hej, dneska tam mám ľudí z Francúzska. Aj. Hej, z Česka, Slovenska hlavne. Francúzi sú tam, nejakí zo zahraničia. Takže záleží, kde to má ten dosah. Takže taký záver tomu by som urobil, že tie NFTčka je to ako keby forma pre tých podnikateľov, ako hovoríš, ktorí potrebujú alebo chceli by zapojiť komunitu nejakú alebo vytvoriť a zapojiť ľudí,
ktorí na nich nemajú normálny praktický dosah, tak urobia NFT projekt, spropagujú ho, môže byť toto je súčasťou toho celého, hej, že dá sa to von mediálne a tých ľudí, ktorých to zaujme a má to nejakú hodnotu pre nich, tak sa môžu zapojiť. A takto príklad poviem, my tu stávame tunel vo Višňovom XY rokov. Hej. Už sme sa na ňo mohli všetci zložiť napriamo. Presne tak. Ja koľkokrát som si spomenul, že chodíme do toho Talianska a tam koľkokrát platíme mýto. Tak predstavte si, že 10-20 tisíc ľudí cez nejaký NFT projekt sa poskladá a postavíme ďalšiu časť diaľnice, kde bude na začiatku nejaká platobná brána, na konci, hej, ale zisk toho celého pôjde tým ľuďom, ktorí to zaplatili napríklad cez tie NFTčka. Takže v tomto... sú tam také unlimited possibility, čiže nekonečné možnosti. Presne. Možno by si mohol povedať ešte, ako ten celý proces funguje, vieš, že od nákupu toho konkrétneho nejakého NFTčka máš tam nejaké 4 druhy vlastne a ako vlastne celý ten proces funguje až po nejakú výsadbu. Hej? Že toto možno, že ešte zaujíma ľudí, že dobre, oni si kúpia nejaké NFTčko, ktoré v podstate, dá sa povedať nejakou takou upomienkou na to, že vôbec niekam dali tie peniaze, hej, keď to takto zjednoduším. Ale čo sa deje potom vlastne? No, lebo máme tam, ja tam spomeniem tie 4 ceny, Martin, za 2 eurá, za 19, za 185 a za 1800. Čiže možno aj tieto opíš a aké sú možnosti? Dobre, odpoviem, len ešte upresním, že to NFT není len nejaká upomienka, ale je za tým reálny kontrakt. Áno, akože myslel som na ten obrázok, že ten není ako taký podstatný. Podstatný je vlastne ten zápis na tom blockchaine, ktorý v smart kontrakte proste obsahuje tie dôležité veci, lebo o tom to je. Že to není o tom, že áno, mám pekný obrázok, na ten sa môžem pozerať, ale to vlastníctvo je proste niekde zapísané a toto je proste primárna vec. Tak. A ešte doplním, že za tým je normálne právny stav. Ty, keď si kupoval to NFTčko, odklikol si tam. Odklikával som dve veci. Súhlas, že vlastne s prihláškou na členstvo v družstve EcoNature, čo je jedna z firiem dvoch, ktoré stoja za tým projektom. Hej? EcoNature má na starosti vlastne akumuláciu toho kapitálu, ktorým sa ten projekt financuje. Hej. No a ty si vlastne v tomto momente podielníkom v družstve. Rozumiem, pozeral som si koľko percentuálne. Perfektné, ktoré je súčasťou toho Arbol projektu. Takže jednoducho toto veľmi zjednodušilo, my sme nič nemuseli podpisovať. A ako si povedal, za 4 sekundy absolútne si bol podielník, si sa stal podielníkom. A všetko právne za tým celým, to sú tie mesiace práce, ktoré sme absolvovali, je za tými 2 klikmi je všetko celý právne proces ošetrené. Celý proces. Teraz si predstav, že by si to robil akože v tom starom svete. Tak ja neviem, prečo sa stretneme a ja mu poviem, vieš čo, chcem teraz si to kúpiť. A Robert by tu vyťahol nejaké papiere, neviem čo by sme to tu podpisovali, ako to by bolo už akože v dnešnej dobe. Toto je tá pridaná hodnota tejto technológie. Tá rýchlosť a ten dosah. No a niekto z mojich kamarátov naozaj príde, uvidí ten obraz, povie kde, mu povie vytvor konto, klik a môže byť súčasťou tej komunity. To je tiež to slovičko, ktoré by som sa oprel. Ale chcel si opísať tie 4 možnosti. 4 možnosti, dobre. A potom sa ešte vrátim teda k tomu, čo sa deje, ako sa dostaneme k tej výsadbe. Takže tie 4 možnosti myslíš tých NFTčiek? Áno, máme tam 4 možnosti, čo si vie vlastne používateľ, alebo teda ja by som išiel od toho najzaujímavšieho. Poďme to za tých 1800 €. Pre koho vznikol, na čo je určený, aké je tam percento napríklad. Koľko stromov si kupujem, prípadne koľko kyslíku. Áno. Nadimenzoval som to tak, aby čiže za tých 1800 € si kupuješ 125 stromov. Z tých 65 000? Z tých 65 000 máš 125 stromov. Čiže kebyže máš 500 tých 1800 € NFTčiek, tak máš celý projekt. Áno. Čiže na 500 dielikov som to rozdelil ako keby. A týchto 125 stromov je krásne. Mene to veľmi teší, že dokáže vyprodukovať
my ich na konci aj tak zužitkujeme. Hej, pôjde to Drevo. na drevo, na obklady, perfektné obklady sú z toho, do saun, pekne to vonia, hej, dlažby na vonok, lebo to má veľa tých esencií vnútri, tých olejov a vydrží to aj vonku. Hej, ja napríklad prekvapilo, keď sme sa stretli, keď si hovoril o tom, ako veľmi rýchlo rastie, že to je jedno z najrýchlejšie rastúcich drevín. To, čo tu vyrastie, tam vyrastie za 10 rokov na tej plantáži, tak tu by to rástlo 80 rokov, čo sa týka jedle, smreku alebo borovice. 80 rokov. Čiže ty po 10 rokoch vieš presne zužitkovať komplet tú drevnú hmotu na rôzne účely. Rôzne účely, áno. Hej, a tam vlastne vzniká ten zisk pre toho... Presne tak. Hej, čiže tam sa to reálne zobchoduje, všetko prejde, zaplatia sa dane a tak ďalej, dane z dividend a tak ďalej. Dividendy prejdú do slovenskej firmy, hej, kde ten projekt, vlastne obe tie firmy sú slovenské. Na Slovensku, so sídlom na Slovensku. Aj keď podnikáme vlastne v tom Paraguaji. Hej. Čiže vlastníci sú slovenské firmy a slovenskí podielníci. No, ale vrátim sa k tým NFTčkam. Je tam aj 185 eurové, 19 eurové. To 19 eurové, to bol ten ekvivalent tých 17 eur, čo tá moja dcéra zaplatila. Áno, áno. Hej? Takže som to chcel aj dať dostupné pre kohokoľvek. Nechaj za 2 eurá sa niekto zapojí. A to by potrebovali sme 500 000 ľudí, hej? V princípe, aby sme urobili ten rozpočet. Taká šialená pekná myšlienka, ty si ma tým inšpiroval, že daj to niekomu ako darček. Je to niečo, keď rozmýšľate, čo niekomu dať a urobí ten wow efekt, že to v živote nedostal, tak ľudia vymýšľajú už dnes bláznivé veci na darčeky. Už nevedia od vymysel sveta čo. Tak vyskúšaj si takúto jednoduchú vec a možno veľmi milo prekvapíš svojho blízkeho. 19 eur to je nič. Ja to dnes poviem, to je cena sám, keď na večeru niekde cez víkend. Už je to dnešná hodnota. 2 eurá NFT, to sa nejdem baviť. To už je dnes cukrík, lízatko, jedna káva. Takže to je ochutná. Ukálená by si to niekto aspoň prečítal. 185 alebo 1800, to už sú sumy, kde si ide človek pozrieť, čo za to získa, možno že aj nejakú protihodnotu. Takže tieto dva budem rád naozaj, keď dopíšeš 1800 a 185 eurové. No, tomu to 1800 si na tom Vexo Markete, keď si kliknete do popisu, tak sa tam dostanete, tak si môžete jednoducho prečítať. Viac o ňom, volá sa Terra NFT. No a za tých 185, keď si kúpiš jedno, dneska si kúpil, myslím, že si spomínal, áno, tak keď ich nazbieraš 10, tak to sa ti automaticky zmení na to jedno terové. Prečo som dal to terové? Za tých 1800 v podstate druhá spoločnosť, ktorá je súčasťou toho projektu a ktorá má na starosti výsadbu už v Paraguaji, sa volá Arbol, preto ten celý projekt Arbol SE. A preto ten celý projekt sa volá Arbol podľa nej. No a jeden ten podiel za 1800 eur rovná sa jedna akcia v tej akciovej spoločnosti Arbol. Hej, čiže takto som to dal. Hej. A tam na konci, keď my ako úplne na konci, keď sa budeme baviť na členskej schôdzi, hej, na zhromaždení, ako budeme riešiť tú výplatu toho zisku, tak podľa toho, ako to bude v tej dobe najvýhodnejšie, tak jedna z možností je, že sa zmení ten podiel za akciu. Rozumiem. Hej. To je jedna z možností. Čiže preto je to tak nastavené, dá sa to pozrieť v stanovách, všetko je takto s právnikmi urobené. No a tie ďalšie NFTčka, čiže vždycky to ďalšie NFT je 1/10 z toho predchádzajúceho väčšieho. Čiže keď si človek nazbiera 2 eurových 10, tak bude mať jedno to 19 to je eur. Ignis, oheň. Chalani vaši krásne to zaobalili, keďže sa bavíme o prírode, tak do živlov. Hej. Jeden je živel oheň, ďalší je živel vzduch, voda, ty máš, to je aqua a terra je zem. Hej. To je to najväčšie NFT. Takže tých 10 ohnivých, malinkých za 2 eurá vytvoria 1,19 eurové aqua Ignis. Vento je to 19 eurové, to je z taliančiny, myslím, alebo z latinčiny, už neviem. A presne si nepamätám, my sme hľadali nejakým spôsobom, ako to
prepojíme na tieto proste pekné veci, hej, tak toto bol presne nápad, ako by sme to nejako ilustrovali. Určite do videa potom vložíme aj tie vizuály. No a veľakrát sa ľudia pýtajú teda, že aký tam je teda predpokladané nejaké zhodnotenie, vieš, na konci toho celého, vieš, že ty máš už nejaké projekty vlastne za sebou, tak možno vieš povedať, že teda dobre, ja si kúpim Terra NFT za 1800 €, no a čo po 10 rokoch, hej? Akože čo predpokladáš vlastne, že aký tam bude nejaké zhodnotenie? Z tých prírastkov, ktoré dneska máme, z tých predtým projektov, ktoré sa merajú, tak my predpokladáme, že na tom hektári, kde je 1250 stromov, čo je 10 tera NFT, keby chcel niekto celý hektár mať vysadený, tak 10 tera, čo je 18 000 vychádza. Hej? Tak tam vie byť na konci 800 metrov kubických na 1 hektári dreva. Áno. No. A toto, keď sa celé prepočíta, zhruba priemer ceny toho dreva dneska na tom trhu sa hýbe, záleží, aké tie kmene predávate, ale priemer zhruba vyzerá to tak, že sa vieme dostať na $100, respektíve euro, dolar je jednak jednej zhruba, za 1 kubík tohto dreva. No takže tam máte hodnotu hrubú 80 000. Z 18 000, ktoré sa dali za tú výsadbu, to vieme zhodnotiť na 80 000. Ale tam samozrejme je treba tá ekonomika ešte zahrňa nejaké dane a tak ďalej a tak ďalej. Takže zhruba trojnásobok. Čiže čokoľvek si kúpite, tak zhruba trojnásobok. Áno, a cena dreva môže byť o 10 rokov. Áno, je to v dnešných cenách. Áno, jasné. Čiže tá komodita vieme, že dole nepôjde. Lebo a Paraguaj si vie vyprodukovať dneska, aj keď bola veľmoc drevárska, desiatky až niekoľko 100 rokov, to bola vlastne španielská kolónia a volali ju, že to je bezodná studnica tých tvrdých driev, hej, vzácnych na nábytok a tak ďalej. A oni si to všetko vyrúbali vlastne. A oni 90 stromov dneska je vyrúbaných. 90% tých stromov. 90% je preč, ostatné sú chránené a oni si vedia dneska vyprodukovať len 15% svojej spotreby, Paraguajci. Čiže konkrétne na tom trhu. Celkom ako keby, že sú otvorení takýmto projektom, ktorým zase pomôžu spraviť sa krajiny. Áno, nielenže oni sú otvorení, ale aj mne sa páči to, že my pomáhame dať na ten trh to drevo, ktoré potrebujú konštrukčný materiál, hej, na strechy, na kadečo, aj na papier. Inak je z toho perfektný papier, veľmi, pri nízkej gramáži veľmi pevný. 20% papiera už sa vyrába z tohto, ale ešte dokončím, ak môžem. Určite. A teraz mi to vypadlo. To nevadí, k tomu sa dostaneme, veď toto nie je podcast, ktorý je, jak sa hovorí, že na spamäť, to sú reálne veci. Mňa tam možno zaujalo, že prečo je ten priestor práve v Paraguaji. Kvôli tomu stromu, aby tak rýchlo rástol, má ideálne podmienky podľa toho, čo si mi ty rozprával. Tam konkrétne Brazília je úplný líder. Vlastne oni to celé začali, lebo eukalyptus pôvodom je z Austrálie. Takže my sme radi, že sme v Paraguaji, lebo tam nie sú koaly. Nám to nezožerú. Áno. No dobré, keď sme pri týchto akože nejakých v úvodzovkách problémov, tak aké živly tam na to vplývajú? Lebo že keď je to nejaká poľnohospodárska činnosť a tak ďalej, lesnícka povedzme, výsadba a počasie, ja neviem, proste rôzne tieto veci. Predpokladám, že za tie roky už to máte tam vychytané. To je to, už sme jeden podcast natáčali a diváci sa k nemu môžu vrátiť, keď budú chcieť. Tam môj svokor, pán Gejdoš, hovoril svoje skúsenosti, keď začínal. No a tam on prvé nevysadil vlastne eukalypty, ale cukrovú trstinu. Takže môžete si pozrieť ten podcast, ako to dopadlo. Nebudem to teraz hovoriť. Môžeme tiež nechať v komentoch alebo dole pod príspevkom v popise. Ale tie živily, keď vravíš, je tam voda, samozrejme, oheň, častokrát tam tí ľudia okolo vypalujú, hej, bývajú tam suchá, bývajú tam aj také záplavy obdobia, záplavy, kde Paraguaj je dobytkárska krajina. Hej, keďže oni si vykantrili vlastne tie lesy, tak sú piatí asi v pestovaní soje na svete, čiže poľnohospodárska a dobytkárska krajina. Hej, čiže tam sa všade pasé dobytok. Nie, ale jednoducho voľne sa pasie. No a tam niekedy, keď sú veľké záplavy, vidno, ako stovky kusov toho dobytka pláva.
Ja som to videl na videách. Hej. Na živo som to nevidel, ale svokor to natočil. Takže je to naozaj taká divoké, ale my sme nie v tých odľahlých ako keby oblastiach, ale chceli sme byť vždycky do 100 kilometrov od hlavného mesta kvôli infraštruktúre. A tá pôda, ktorú sme tam riešili, ktorá ale nie je súčasťou tohto projektu, hej, tu je pôda prenajatá. Čiže všetky peniaze idú do stromov. V iných projektoch sa aj kúpi pôda a menej stromov sa vysadí. Hej, ale sme tam vlastníci pôdy. Tak tá pôda sme chceli, aby bola multifunkčná. Čiže keď sa nejaká infraštruktúra rozšíri, tak tam sa vedia aj stavať domy v budúcnosti a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nevieme, čo tam bude. No. Ale to, že tie stromy rýchlo tam rastú, tak je vďaka tomu, že tam není zima. A je tam dostatok slnka a dostatok vlahy. Eukalyptus miluje tú vlahu. Hej? Čiže tam není vegetačný kľud. A to je ten veľký rozdiel, prečo to tak rýchlo No tie záplavy rastie. Tam, ty si mi to vysvetľoval, áno. Že máte tam nejaké... Áno, toto som super. Jednoducho, svokor v tom prvom projekte si nedal poradiť. Miestni mu vraveli, že... Paragvajci vraveli, ale že... urob to takto a on si nedal poradiť. Áno, urob management vody, keď by bolo moc napršalo, keď ty niečo tam nasadíš, tak ti to zaplaví a potom dlho to odchádza preč. Hej? Takže neurobil odvodňovacie kanály. My už živel voda, pravíš, hej? Keď si sa pýtal na tie živly, tak dneska máme ten management vody vyriešený v rámci toho nášho know-how a na to sú vlastne citlivé najmä tie sadeničky, keď ich na začiatku tam nasadíte, lebo by ich zaplavilo. Ale už keď tie stromy sú veľké, nevadí im to. Oni už jednoducho milujú tú vodu a natiahnujú tie eukalypty do seba. No ja sa pýtam hlavne kvôli tomu, lebo povedzme nejaký investor a sa môže obávať, vieš, akože, že sa tam môže povedzme niečo stáť, oheň, voda a tak ďalej. Čiže tú bezpečnosť som akože chcel na toto sa akože ťa opýtať, ako to máte vyriešené vlastne. Áno, vodu máme vyriešenú a je to strážené, tá parcela je 24 hodín strážená, čiže tam si nikto nemôže chodiť opekať nejaké špekáčky alebo niečo. Je to pod dozorom. Každá tá naša parcela je pod dozorom, lebo tam naozaj je tam majetok. Hej, veľký. No ale čo sa týka toho ohňa, tam sú pripravené, tam sú vlastne vždycky protipožiarne pásy. Hej, od okolitých parcel sú protipožiarne pásy niekoľko, neviem, či nie 10 alebo 15 metrové. Čiže to je tam vždycky poorané dookola a keď aj oheň ide, tak jednoducho on sa ako keby zastaví. Tam nemá čoho preniesť, tam nie sú kríky, nejaké suchá tráva alebo niečo. Ale na jednom z našich projektov, a kľudne to poviem, proste zo svokrových teda, sa stalo, že jedna z tých hraníc bola rieka. Áno. Z 3 strán boli tie protipožiarné pásy a keď to robili tú parcelu, tú výsadbu, tak si povedali, že tá rieka nemôže tu vyschnúť. Ale vlastne je to prirodzená akože zábrana voči ohňu. Ale bolo tam také sucho, tam sú také cykly 7-ročné, že jednoducho aj tá vyschla. A z tej susednej parcely, keď horelo, tak jednoducho podarilo sa, že preskočil ten oheň. A tie stromy už boli takéto, zhruba. Áno. Prebehol ten oheň po celej tej parcele. A teraz človek by si myslel, že to celé vyhorí. Ale ten eukalyptus, on je taký, že on je na to zvyknutý. On sa dokonca sadí ako ochrana proti požiarom. Španieli ju sadia takto. To som sa dozvedel, keď som začal študovať tú tematiku týchto eukalyptov. No a jednoducho ten plameň prebehol, zapršalo, strom vyrašil nové listy a celá parcela rastie ďalej. Jednoducho. Čiže tieto rizika tam ako v podstate minimalizované sú úplne na minimum. My s tým už máme takúto skúsenosť. Jednoducho, že... No a na začiatku, keby sa niečo tým stromkom stalo, tak za to sú zodpovední tí naši partneri, ktorým platíme celých 10 rokov servis. Hej? Čiže tam sa stalo, že ja neviem, 15% ti vyschne. Tak oni ich dosadia. My už nemusíme tam nové peniaze za to posielať. Hej, to je ich... Zmluvne to tak máme podchytené. Aby ste tam nemuseli každý deň byť. Takže oheň a voda to sú tie Ale keď ešte, čo sa týka rizík, napríklad tie eukalypty dokážu zožrať osy alebo mravce. A my používame klóny, ktoré sú tak vyšľachtené v tej Brazílii, že nechutia ani tým mravcom, ani tým osám. Hej? Čiže toto je to naše know-how.
Čiže ktoré máme. to si spomenul také hlavné obavy, čo kedysi ľudia mali možno nejaké predsudky pred tým Paraguajom alebo stromami alebo všeobecne. A je tam ešte niečo, čo vznikalo, sa určite, že vyriešili? Možno, čo by zaujalo poslucháčov? Čo vzniklo počas tých projektov? V rámci projektov, tých obav, lebo ak si človek niečo kúpuje, hovorím nie za účelom, čo som povedal na mojej pravej ruke, že je to dlhodobá vízia a možno niečo, čo chcem vlastniť, ale že to bere ako investor, tak máva aj tie obavy. Teraz sme nejaké spomenuli, ako si ich prekonali. Či ešte v rámci tých obav ťa niečo napadá? Áno. Čím ste sa stretli a vieš povedať poslucháčom, ako to riešite? Viacerí sa pýtali, a toto bola ale aj moja vnútorná taká otázka, že Paraguaj. Hneď človeku vznikne v mysli, že ja neviem, nejaká krajina tretieho sveta v úvodzovkách. Hej? Že ako tam je zabezpečené to majetkové vlastníctvo. Hej, že či to niekto neznárodní napríklad. Pre nás to znie ako nejaká banánová republika v úvodzovkách, tak. Ale pritom viem, že keď sme sa rozprávali, tak to ako naozaj nemá s týmto nič spoločné, tak možno povedz, že akým spôsobom tam vlastne to právo funguje. Áno. V podstate tam je španielské právo. Tam nikdy nebolo prerušené vlastnícke práva, tak ako u nás, že svojho času sa znárodnil majetok ľuďom, hej, firmy a tak ďalej a potom zasa po revolúcii zasa začala privatizácia a tak ďalej. Toto tam nikdy nebolo prerušené, oni túto skúsenosť nemajú. Tam jednoducho, keď ty si vlastník nejakého pozemku, áno, a keby sa tam aj železnica mala stavať, Paraguaj je jediná juhoamerická krajina, ktorá mala prvá železnicu a je posledná, ktorá tú železnicu nemá. Tam jednoducho je bývalá stanica, tam končia kolaje a vybavené. A keď ty máš ten pozemok tam nejaký, niekoľko hektárov a mala by teda železnica, ty povieš nie, tak nie. Jednoducho tam je tak cenené súkromné vlastníctvo, že nikto ti na ňo nešáhne. To je zaujímavé, to je ešte by som povedal viac, ako sme tu nazvyknutí tým pádom. A to som ale ja bol prekvapený. A jednoducho, keď sa aj svokra odcitujem, pýtali, že či on nemá strach, že toto niečo sa tam takéto niečo neudeje. On hovoril, že má, ale že vidí, že tá pravdepodobnosť je ďaleko ako keby nižšia ako u nás, kde už sa to stalo. Hej. To je možno, že dobre si uvedomiť naozaj toto. No, čiže... A tým, že vlastne si spomínal, že tam je španielské právo, tak ako tebe sa asi tiež v tom dobre orientuje tým pádom, ako je Európanovi. Určite. Je nám tá krajina blízka, tam kresťanská krajina je to, ale ešte k tomu som chcel dodať, toto som chcel povedať. Áno, že tie firmy, ktoré vlastne ty za tým celým projektom máš, tak nie sú niekde proste v Paraguaji alebo v Honolulu alebo na nejakých ostrovoch. Sú to proste štandardné európske spoločnosti, čiže aj to by malo akože pridávať ten trust tomu celému. Určite to je jedna z vecí, ktoré sme tak chceli, aby boli. Aj keď mohli sme to do nejakých daňových, možno niekde rajov alebo s menšími daňami krajín dať to sídlo. Ale jednoducho takto sme to chceli urobiť voči tým našim partnerom európskym, kde v podstate čokoľvek by sa udialo, tak súdny systém európsky by to riešil. Nie niekde v zahraničí proste. Hej. No ale ja som tam ešte chcel zareagovať na tú dôveryhodnosť tej krajiny, tej paraguajskej. V minulý rok v júli Moody's agentúra ratingová zvýšila v podstate index ratingový z rizikového pásma Paraguaju do investičného pásma. A to je signál aj pre veľké firmy, aby jednoducho sa začali zaujímať o tú krajinu. Čiže tam začali prúdiť od minulého roka veľké 100 miliónové investície. Napríklad Apple tam zainvestoval cez 200 miliónov do reforestácie takisto. Hej, do opätovného ako keby výsadby týchto lesov. Hej. Možno, že to trošku aj súvisí s tou tematikou CO2. Áno. A social responsibility, veľké firmy, malé firmy. Čiže tejto témy sme sa až toľko nedotkli. Ja by som možno dal aj pre teba, Robo, taký návrh, lebo my sme sa opreli do niečo, čo je aj také rozsiahlejšie.
Ja navrhujem pre celú našu komunitu, že aj dole v popise necháme na tvoje sociálne linky nejaké odkazy, veci, kde si vedia viac o tom popozerať, lebo je to téma zaujímavá pre ľudí, ktorých to zaujíma. Ja viem, že ty si otvorený aj na diskusie, ak by ťa niekto osobne kontaktoval, Určite. že chce viacej vedieť, možno tam ísť pozrieť alebo viac sa dozvedieť, aby mal priestor ťa kontaktovať. A touto sférou som chcel aj pozdraviť, alebo nejako možno uzavrieť toto kolečko krátkeho podcastu a dať niečo možno na záver najskôr Martinovi. No možno na záver tebe, na záver veľmi dôležitá vec, ktorú nám Robo spomínal. Ty máš teraz nejakú súťaž pre... Aha. Takže týmto touto príjemnou vecou by sme mohli podcast ukončiť, lebo to je taká krásna akože záverečná bodka. Tak povedz vlastne, že o čom je súťaž, ktorú si pripravil. Takže tých súťaží je tam viac, bývajú každý týždeň nejaká, každý mesiac, ale tá celoprojektová súťaž, čiže dovtedy, kým sa naplní ten rozpočet, čiže 500 tera NFT, Áno. v podstate, kým sa vypredá, keď sa vypredá, tak bude zlosovanie, kde zlosovanie o 10-dňový výlet, v podstate plná penzia do Paraguaja, kde pôjdu s nami proste k našim tým partnerom, ukážeme im tým výhercom všetky tie naše projekty, zoberieme im ich na Iguazu vodopády, možno aj Itaipu elektráreň pôjdeme pozrieť. Hej. Čiže ich tam proste posprevádzaš. Druhú najväčšiu elektráreň sveta. To ti zaujímavé sa nevedel. No a jednoducho jeden výherca bude z tých ľudí, ktorí budú mať aspoň jedno NFT, Tera, kúpené, či už napriamo, alebo si ich kúpia po tých 10 aqua. Áno, že a tak ďalej, hej, si ich môžu vyskladať. A ďalší výherca bude, kto bude mať najviac Tera NFT. Čiže najväčší podporovateľ, aj takto môžeme. Tak, najväčší. Nech sa ide pozrieť, o čo sa vlastne pričinil. Rozumiem. Dobre, ja všetkým chcem poďakovať, že ste sledovali tento zaujímavý podcast s Robom, že Martin tu mohol byť aj za tú technickú stránku, že ste dali aj vy priestor tomu tieto veci navnímať. A ešte raz opakujem, necháme popisy, odkazy na teba dole popri tomto podcaste a budem sa tešiť možno v budúcnosti na ďalšiu tematiku, ktorá môže zasiahnuť možno že aj firmy a podnikateľov a pustíme sa do tejto tematiky. Takže s pozdravom Juraj Farkaš, Robo Mrňák. Ďakujem pekne a vidíme sa na budúce. Možno, že otvoríme tému tých CO2. To bude zaujímavé. Môžeme. Určite. Všetko dobré a teším sa na ďalší podcast s Vexom. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia.